dvojizbový byt. Nová dedinka, novostavba. Vstup do bytu. Roll-door skriňa. Samostatné WC s umyvadlom. Kúpeľňa s vaňou, miesto na pračku, umývadlo a zásobník na vodu, okolo 80 litrov zrejme. Čiže veľká roll-door skriňa, vstup do obývačky, obývačka s kuchynským kútom, chladnička s mrazničkou, elektrická varná doska, elektrická rúra, digestor, dres. Obývacia časť. Z obývačky výhľad na parkovisko. A vstup do samostatnej spálne. Takisto výhľad na západnú stranu. Novostavba.